OK, ahojte. Vítam vás u ďalšieho videa z Dragon's Biomes. A zistila som novinku. Jej. Dobre. Takže ako ďalšieho draka. Neviem, čo ste mi napísali do komentárov, pretože komentáre sú, neviem prečo, u mňa na YouTube vypnuté. Takže si neviem pozrieť vaše komentáre. Ale rozhodla som sa, že ďalšieho urobím Oceana, pretože rovno ako bol update na tento mod, tak pribudli nové typy drakov. No nie nové typy akože druhy, ale že nové varianty. A Nightovi pribudli ďalšie 3 a Oceanovi pribudli ďalšie 2. Oceana ste ešte nevideli, takže ukážem vám aj jeho klasickú variantu. Počkaj, kde mám svojho Nighta. Sa len pozriem, kde mám Nighta. Dobre. Dobre, tam je, spí. A ukážem vám ešte, čo pridali nové, pretože tých vecí tu je naozaj veľa. A v ďalšom dieli tohto Dragon's Biomes sveta postavíme dom. Áno, dom. Obrovský, veľký, masívny dom. Kde napchám všetkých drakov a postavím dom aj sebe. Takže no, užite si video. No, užite si hlavne tie nové varianty drakov, niektorých spachtošov, ktorí cez deň spia ako môj skin, pretože som škrečok. Škrečky cez deň spia a preto som škrečok, pretože moje zviera je škrečok a milujem škrečkov. Chcela som si dať skin sovičky, ale sovičku tam nemali moc peknú, tak som si dal škrečúda. Malého škrečúda. Cute. Dobre. Takže ideme na to. Takže ja si tu asi upečem s mojím Flower Dragonom ďalšieho nejakú sliepku alebo ovcu. Flower Dragon, ideme sa zabíjať. Ja nie som moc dobrá bojovnička s týmto hebedom veľkým. Bez urážky, hebedom. Ale určite som dobrá bojovnička s Knightom. A rovno vám ukážem aj môj najobľúbenejší druh Night Dragona, variantu Night Dragona, pretože tie nové... Ahoj! Prepáčte, len môj detko odchádzal do práce, pretože ja točím videá tak do obeda a môj detko odchádza do práce, tak som sa s ním musela rozlúčiť. No, dobre, odišiel. Juhu! Dobre, ide sa točiť. No, pokračovať v točení. Viete, ako sprosto som raz napísala? Toto som raz napísala. Toto som raz napísala. Dobre. OK, ale ja si samozrejme dám efekt. Nočného videnia. Bá. 255. Preboha, ja som znovu išla napísať to GIF as effect. Tuto budem veľa zabíjať tých drakov, takže Strančka sa určite zíde. A inak ukážem vám môjho nového plišáka. So cute. Bom. Ty tu buď vedľa počítača, pozeraj sa, ako točím. Tak. Áno, viem, som si jednota. OK. Mám tu meso. Rovno si vezmem rybu. Night sa živí akýmkoľvek mesom. A Ocean sa živí akýmkoľvek rybou. Ja si zoberiem 6 sediel.
Dobre. Night Ocean. Dobre. Takže prosím, nech ako, no idem najprv spavnovať Nightov. Prosím, nech ako prvého spavne mojho najobľúbenejšieho. Počkať. Jeden vyzerá úplne identicky tomu klasickému a to je práve tento. Nová varianta Nighta. Ja vám ukážem, aký je v tom rozdiel. Ale je v tom rozdiel. Pozrite sa na týchto dvoch. Už vidíte ten rozdiel? Svetlejší, tmavší. Ja viem asi, aké sú to varianty. Takže toto je noc. Toto je vychádzajúci mesiac. Potom je zapadajúce slnko a potom ožiarená noc. A ja mám najradšej toho ožiareného. Zapadajúci. To je klasický. Ten klasický a ožiarený vyzerajú podobne, ale ten ožiarený má inú vec na tomto chvoste. Že to má iné farby. A už vidíte v mojom inventári prvý item, ktorý pridali ešte. A to je Dragon Skull. V preklade do slovenčiny dračia lebka. Bum. Vyzerá to doslova ako lebka Grey Dragona. A potom to ešte také spawnovacie. Spawn preferenty. Tak. Pri mne vyzerá to, obidvoje vyzerajú divne. Teraz nie sú to. Dobre. Sú tu agresory. Lebo väčšinou tí draci potom zaútočia späť na hento, takže preto som povedal, že nie sú tu agresory, pretože neútočia na to ako agresory. A ak by ste si niekto hovorili, že keď tú knižku vyhodím do vojdu, tak to je to isté, čo do lávy. Takže ani to nepíšte do komentárov, prosím. Yes! Toto je ten ožiarený, vidíte? Počkať, ja vám ukážem hneď. Len ho skrotím, vôbec nebol pažravec. Zožral si tak, keby som bola survivor, zožral by asi tak pol staku ryby. A to mi nevadí. Aj na krídlach to je vidieť. Dám ho sem. Tak, to je môj najobľúbenejší. Vidíte? On má na chvoste takéto pásy, 2. A Night má takéto. Takže oni sú rozdielni. Neviem to opísať, tak som povedala takéto. A ešte to vychádzajúce slnko. To vychádzajúce slnko je najvzácnejšie. A rovno ho tu máme. Škoda, že nie je tá ožiarená noc najvzácnejšia. Dobre, Nightov máme spawnutých. A teraz už len Oceanov. Prosím, že ako prvého spawnujem tú klasickú. Dobre, toto je jedna z nových variant. Ja chcem ako prvú, toto je klasická varianta Ocean Dragona. Stoj, Ocean, stoj, nechoď k nemu. Vôbec. Pozrite. Niečo vám ukážem s týmto modom. Váš drak spí. Za prvé levitujete a za druhé, keď držíte medzerník, že aby lietal. Dobre, Ocean nevie lietať, ale ukážem vám to na nejakom lietajúcom drakovi, pretože je to fakt funny. Napríklad na Great Dragon. Na mojom najobľúbenejšom čiernom Great Dragon. Preboha, oni nemajú sedlo, lebo ja som ich teleportovala vlastne. Tak vám to ukážem na Dragonovi. Tak proste... Neletíte. Ale levitujete. A teraz čakám, kým môj Night pristane na zem. Pozemský povrch. No.
Dobre, takže teraz tu máme tu ďalšiu variantu. Toto je v podstate varianta zamrznutý oceán. To je taká škoda, že títo draci nevedia lietať. Ale vedia za to perfektne plávať. No, moja najobľúbenejšia varianta Ocean Dragona, ak ju spawnem, čo som spawnula, tak na nej vám ukážem, ako perfektne vedia plávať. Dobre. Sice to chvíľku potrvá, kým to dostanem k vode tohto draka šuchtavého. On není vôbec ani rýchly. A tu máme veľkú plochu vody. Našťastie. Potom dostať ospäť bude hračka, pretože oni sa vedia teleportovať, ja som si až teraz spomenula. Prosím, že nájdem potom to miesto, kde mám všetkých drakov. Prosím, hlavne to prosím. On takto vie brutálne rýchlo plávať. To je ďalší. Boj? Dáme boj pod vodou? Vodný boj. Vodný boj. Vodný boj. Tak nie. Tak nie, tak nie, tak nie. Poďme. Zabijeme ho. Poďme. Poďme, Oceany. Dobre, bude sa volať Oceany. Nie, ja ho krmím. Nie. Tak. Ja ho nebudem krmiť. No a rovno vychádza slniečko, takže na čase... Oh, ježiš, ja tak zbožujem plávanie na Ocean drakoch. OK. Na čase... No. Asi ukončiť video. Ja ho teleportnem len. Pretože toto video bolo v podstate len o update. Aj to video sa volá Update Dragons Biomes, ak ste si nevšimli názov. Ježišimaria, som si práve niečo spomenula. Že Ocean draci sa nevedia teleportovať. No super, takže ja ho tam musím po peši dopraviť. Ach jaj. Dobre. Jojo. Takže... No. Ovca uhni mojim drakom. Takže... Lúčim sa s vami a... pri ďalšom videu. Čaute.